Už to ide, už je tam červená bodka, neodpadávaj. Dobre, lietajú tu helikoptéry, pozrite, je tu záchranná služba. Už sú tu nejakí podozriví ľudia, ne? Doskakujú snowboardery z helikoptéry. Dobre, tak ideme, ľubí, hej, môžeme? Tak ťa berem. Hej, stávame. Špičkami snowboardu, gati. Máme na tu ľudia. Ľubka ide skočiť teraz jeden skok. Pozrite, jak to excelentne už robí. Druhý deň, tretí deň na snowboarde. Už to má úplne. To nezíde. Poď, len tak sa došmykni. Čo bojíš? Preto tak sa daj. Není duša. Načíši to nemajú ľahké. A že ako sa začína. Zo mňa moc nebude mať. Do mňa bude mať len bobky, že jak to dobre vie. Ale dobre, idem podbehnúť ten skok. Bobky, to sú tie skoky. A už ľubku vidíme zase v závere. A ide si vyskúšať skok. No. Dobre, ľubí. Zahranila, krásne. Jo. Tak ideme ešte. Ideme za ňou. Tak čo urobíš mi, Ben? Tento malý skok. Nevadí, dobre, predávam ti to, pauzujem to.